Takže vítaj Žanetka v našom Coworking Zen centre. Ja som si ťa pozval z niekoľkých dôvodov. Jednak preto, že sa dlhodobo poznáme a pohybujeme sa v podstate na nejakej rovnakej ploche alebo v rovnakej branži, hovorím o coachingu tentokrát. Takže dlhšiu dobu som ťa nevidel, tak som sa s tebou chcel stretnúť. A druhá vec, prečo som ťa zavolal práve do takého rozprávania o práci freelancera je, že viem o tebe, že si začala pracovať ako freelancer, že máš vlastne vlastné podnikanie, vlastný biznis. Je to v podstate taká one-man show, dalo by sa povedať, čo je asi typické pre každého freelancera, že je predovšetkým sám sebe pánom, kráľom a ty do tej kategórie spadáš. Takže to bol ten druhý dôvod, prečo som ťa pozval. A moja taká prvá otázka je, že keby si mala teda nejakým spôsobom predstaviť to svoje podnikanie, tú svoju freelancerskú aktivitu, čo by si o tom povedala? Čo vlastne robíš? Aký freelancer vlastne si? Keďže coaching je skôr ešte stále bežne vo verejnosti vnímaný ako nejaké novum, alebo nie je to ešte také bežné, tak s obľubou hovorím, že som v pomáhajúcej profesii. Mm-hmm. Lebo to ľuďom väčšmi napovie. A okrem toho teda, že koučujem a venujem sa life coachingu, tak náplne mám motivačné prednášanie a robím tréningy a workshopy pre ľudí. Mm-hmm. Takže to je vlastne taká tá aj profesia toho motivačného speakera, ktorá pomaličky aj na tom našom slovenskom trhu začína byť známa a populárna. Ja to vidím aj podľa toho, že ma ľudia kontaktujú s tým, že by chceli podobnú prácu robiť, pretože je to také atraktívne zvonka, ako predstúpiť pred ľudí, hovoriť s nimi, motivovať ich niečomu a tak ďalej. Čo bol vlastne taký ten možno tvoj pôvodný nápad, pôvodný motív, rozhodnúť sa, že pôjdem svojou vlastnou cestou. Ty si predsa mala nejakú dobu klasické zamestnanie, bola si full-time job, si mala full-time zamestnanec. Takže kde nastala tá zmena a prečo? Čo ťa k nej viedlo? A na to si pamätám veľmi dobre, lebo my sme sa zoznámili tak, že ja som k tebe prišla na Creativity Pool, čo bola pre teba taká tá aktivita, kedy si sa ty otvoril pre ľudí a bol si ochotný zdieľať. Takže prvé impulzy som určite nasala u teba a to som ešte bola na materskej dovolenke. A myslím si, že rozhodujúci moment, kedy som sa rozhodovala, či sa vrátiť do práce alebo zostať na voľnej nohe, prišiel, keď som teda sa už musela definitívne rozhodnúť. A veľmi ma to ťahalo teda byť slobodná v tom, že sama si organizujem čas a tie svoje aktivity. A je aj pravda, že to už som mala doštudovanú sociálnu prácu a rozhodovala som sa, ako to zúročiť. A než som si teda robila koučovací výcvik, tak som sa chcela tomu sociálnemu poradenstvu venovať. Tak nejakým spôsobom sa to odvinulo od toho, že áno, som si povedala, že idem do toho experimentu a zostanem na voľnej nohe a nevrátim sa po materskej do práce. Super, takže prišlo to rozhodnutie, išla si vlastne do nejakej neistoty kvázi, pretože v podstate každý podnikateľ, každý freelancer vstupuje do nejakej neistoty. Ako sa ti podarilo s týmto vysporiadať? Pretože to je pre mnohých, ktorí začínajú podnikať všeobecne, takmer neprekonateľná prekážka. Je tá neistota. V tom zamestnaní máš istotu, že toho 15. ti príde výplata, alebo 20. A je to isté, ne? Pokiaľ tá podnik neskrachuje, čo takisto sa môže stať, ako sme boli prednedávnom svedkom. Takže v podstate ani ten full-time zamestnanec nemá tú istotu, ale ten podnikateľ, ten freelancer, predsa len tá miera neistoty je asi u neho vyššia. Ako sa s niečím taký dá vysporiadať pri tom prechode? Mala som to šťastie, že som na to nebola sama, lebo keď sme to s manželom doma preberali a on ma teda podporoval v tom mojom zámere vyskúšať si to, tak som vedela, že potrebujem pár mesiacov na rozbeh a čo to bude obnášať. Čiže som si nejakým spôsobom zrevidovala, že akú mám takú tú rezervu, na ktorú môžem siahať, keď bude veľmi zlé. Ale aj taký ten strop, pokiaľ to ťahať, aby som vedela, či dokážem prežiť. A teda vďaka tej podpore, že určite by som nehľadovala, manžel by určite platil, to šlo jednoduchšie. Čiže v tomto som mala dobrú východiskovú pozíciu. Takže si mala vytvorený nejaký plán predtým, hej?
plán, budget, mala si nejakú nastavenú nejakú stratégiu, čo budeš robiť, ako dlho to budeš robiť, takže nešla si do toho nejak po hlave, že by si to nemala premyslieť. Asi išlo o veľa, že? Takže ano, logické, že takú prípravu tam je nutné no, mať. Strmla to určite nebolo, hoci, a myslím si, že to veľa ľudí potvrdí, že keby na začiatku vedeli, čo ich všetko postretá, tak áno, už by sa inak rozhodovali a zvažovali by, ale mala som určite predstavu o tom, že čo to asi bude obnášať. Ako jednak sprostredkovanú a aj som sa snažila nejakým spôsobom nastaviť na to, že čo to bude obnášať, keď ja vlastne sama sebe budem pánom a chce tu nejaký diel sebadisciplíny. Takže toto som všetko zvažovala a snažila som sa, neviem, či sa dá na to úplne pripraviť, ale určite ma to nezaskočilo v nejakej veľkej miere, lebo zase povedzme si 3 roky na materskej, ktoré som strávila, boli o nejakom manažovaní, takže tam to nebol taká prudká zmena. Jasne, že v podstate len si zmenila objekt manažovania. Dá sa tak povedať. A keby si mala vytiahnuť nejakú esenciu z toho, čo robíš, čo ťa na tom najviac baví na tej tvojej práci? Čo to je to, čo bol ten dôvod, že si sa rozhodla, áno, idem do toho, budem to robiť? Určite to bolo viacero aspektov od toho, že naozaj mám rada ľudí a tá zmysluplnosť im pomôcť mi tam dodáva vždy neustály zdroj motivácie. A určite je to pre mňa prínosné, že som typologický človek, ktorý nemá problém si ten deň, týždeň, mesiac vyskladať tak, aby som efektívna bola. Takže mne nepríde záťažkou napríklad cez víkend tráviť nejaký čas prácou, ale ja môžem mať stredu, nedeľu. A ja viem veľmi dobre prepínať. Toto mi ide hladko, takže v tom problém nie je. Mne to vyhovuje. Ja s tým nemám problém. To bola ako jedna z vecí, ktoré mňa fascinovali a veľmi priťahovali na práci freelancera alebo človeka, ktorý pracuje sám na sebe, že si sám určuje, kedy bude pracovať, koľko bude pracovať, s kým bude pracovať a tak ďalej. A práve to ma priťahovalo, že si človek, bežný zamestnanec si ťažko urobí uprostred týždňa nedeľu, kdežto ten živnostník alebo ten freelancer tú možnosť akoby má. Ale áno? Prepač, tam mi práve napadlo, že mnohé veci nejdú tvoriť na povel. Jasne. To znamená, že ak ja mám chuť tvoriť tú prednášku alebo ten workshop a mne sa to bude robiť výborne skoro ráno cez víkend, tak ja sadnem a plná náčenia budem tvoriť. Ale keď si to dám do diára, že vo štvrtok o 12. Jasne. To mám vyrábať, tak toto nie sa ti nejde. Vedela by si povedať, povedzme, počet hodín, koľko stráviš tou svojou prácou? Lebo to je tiež takéto porovnanie, ako budem ako freelancer robiť viacej alebo ako menej. Že vlastne tie zisky, ktoré ten začínajúci freelancer z tej svojej práce akoby má, nie sú len finančné. Toto určite nie. Je tam to, že sám sebe pánom, sám si definuje čo, kedy robí a tak ďalej. Je tej práce viacej alebo menej? Priznám sa, že na začiatku som si robila taký prehľad, aby som vnímala tú svoju efektivitu, lebo niekedy nie je počas dňa taký hmotný výstup a človek má pocit, že či urobil dosť. Ale prestala som to rátať kvôli tomu, že je to potom veľmi frustrujúce, keď ti tie hodiny skáču a v podstate neviem, ako to majú ostatní, ale ja za seba môžem povedať, že rozhodne pracujem viac, ako keby som si iba odrobila ten vyčlenený čas. Ale nepríde mi to za ťažko. Aj keď to znie tak klišovite, ja tú prácu vnímam ako poslanie. Ja ju robím rada. Ja tam mám taký ten nejaký už taký nadrámec, ako to robím ochotne, lebo skutočne mi to dáva zmysel. Náplňa ma to a nemám problém nejakým spôsobom do toho vložiť o mnoho viac, než by či človek tak zvonka povedal, že je tam nejaká priama úmera. Nehovoriac o tom, že mnoho toho vynaloženého času sa nevracia priamo alebo bezprostredne. Ale človek to robí pre seba, pre tých ľudí, čiže taký ten kolobeh tam je a je to, myslím si, že nestojí to na tom vyčíslovaní. Buď to človek chce robiť a robí to rád a náplňa ho to a ide do toho naplno,
a nerada to. Ak by som to mala vyčíslovať, tak ako mnohé moje úkony sú v pásme bez zaplatenia. Zaujímavé pásmo bez financovania. Ja tu, v tomto mi veľmi rezonuje, myslím si, že to nie je vôbec náhoda, že v rozprávaní mnohých freelancerov sa práve toto objaví, že akoby robia viacej, ale to povedali len B, vždycky potom nasleduje aj to, teda povedali len to A, vždycky nasleduje aj to B, že áno, robím viacej, ale vôbec mi to nevadí, pretože robím niečo, čo ma baví. Toto mi veľmi rezonuje v skoro všetkých prednáškach Garyho Vaynerchuka, ktorý hovorí, že ako robí o mnoho viacej, robí viac ako 40 hodín, ako by bol bežný zamestnanec a absolvuje x letov po celých štátoch a nevie dňa ani hodiny. Ale čo je na tom zaujímavé, je, že to zvláda práve vďaka tomu, že tam proste tá láska k tomu, tej práci ako také. Myslím si, že to je akoby pri tom, keby sa človek rozhodoval ako vstúpiť do tej pozície toho freelancera, že to je absolútne kľúčové. Že nie je možné byť freelancerom, robiť viacej a robiť veci, ktoré ťa nebavia. To si asi nedokážem ani predstaviť, že taká kombinácia by mohla existovať, lebo to si vlastne, by som si upletol nejaký bič na seba samého a dobrovoľne takisto. A to sa dlhodobo nedá udržať, aby ten človek ako položilo by ho to energeticky. Súhlasím. Čiže čo sú také ako keby sme to mali nejak zhrnúť, najväčšie výhody freelancera, teba ako freelancera. Čo v tom je také najviac pozitívne, najviac potešujúce možno? Ako prvé, čo mi prišlo na um, je tá sloboda, ale nie je to taká bezbrehá sloboda, lebo vnímam tam ten záväzok, ale je to skutočne. A myslím si, že to sa nám tam bude na pozadí nepretržite otáčať dokola, to, že ťa to naplňa. Že proste sa človek môže realizovať a do veľkej miery je to podľa mňa. Že v podstate, áno, už teraz si môžem povedať, že môžem odmietnúť niečo, do čo by som nešla, alebo s čím by som nebola stotožnená. Tie začiatky sú také, že človek vezme aj prácu takú, ktorá ho extra nenatchne, ale proste ako z existenčného hľadiska je nutná. Ale teraz je to už o tom, že ty keď, a to sám určite na vlastnej koži poznáš, začneš vysiať tú energiu a ľudia to cítia, ako to robíš rád, ako si tam pre nich, že to začneš priťahovať a ľudia ťa začnú vyhľadávať a asi je to taký mix tých emócií, ktoré sú o tej pozitivite a o tom, že pracuješ na seba, pracuješ pre tých ľudí a že napreduješ, že ťa to proste niekam ťahá, je to nepretržitý proces. Mne sa niekedy stáva, alebo stávalo sa mi to, taká situácia, že mám teda to svoje vlastné podnikanie a niekto ťa kontaktuje zvonka z nejakej firmy, nejaký headhunter, HR oddelenie a tak ďalej a zvažuješ a povieš si, nie, táto cesta už pre mňa nie je zaujímavá, pretože v tom vlastnom podnikaní mám benefity, ktoré mi nikto nikdy v žiadnej firme nedá. Stala sa ti taká situácia, že ťa hajrovali zvonka? Aké pochody ti v hlave bežali? Lebo väčšinou, pokiaľ sa človek vyprofiluje a môžeme hovoriť o tebe, že si človek, ktorý je profesne vyprofilovaný, hlavne na tom trhu life coachingu, motivačných prednášok a tak ďalej, že si skrátka zaujímavá aj pre tie veľké firmy. Napriek tomu stále si sama sebou a asi si odmietla. Ja som teda odmietol niekoľkokrát. Prečo? Čo ti bežalo v hlavu? Lebo zase človek, zaujímavé, dostanem takéto benefity, teplé miesto, ktoré tam bude, ale nie, zostanem sám sebou. Áno, mám to tak. A to je, aj sa to asi ťažko bude odívať doslov, lebo opäť je to taká tá pocitová nejaká intuitívna vec, kedy vieš, že ono by to bolo fajn na nejaké isté obdobie, lenže ono ťa to zhltne ten systém a podľa mňa skôr či neskôr sa prihlási to, že tam chceš mať tú slobodu a chceš robiť veci podľa seba. A veľmi ťažko by sa vystupovalo. Čiže možno na nejaký čas by to bolo atraktívne a človek by sa tak vydýchol, že veci majú ísť nás. Konečne na 15. výplatu na účte, áno? Áno. Ale a viem, že to neurobím, lebo z dlhodobého hľadiska by ma to nemohlo napĺňať. Čiže ako medzizastávka možno, ale nestala by mi za to. Lebo v
V podstate, a to nejde o to, že by sa človek musel podriadiť tomu systému, alebo že teda by sa niečo od neho očakávalo, lebo myslím si, že pre freelancera je typické, že je veľmi flexibilný, že proste tam je to nutnosť, takže toto by tam človek isto zvládol, ale predsa len by tam nemal ten rozmach. Taká tá, tá nejaká voľba toho, že ak... A to určite vnímaš tú spätnú väzbu od ľudí, že čím oni aktuálne žijú. Mm-hmm. A ja teraz reflektujem na ich potreby a vyrábam workshop a je tá téma podľa mňa a ja to tam môžem rovno interaktívne na ich potreby. Toto v systéme odpadá. Mm-hmm. Tam proste dostaneš zadanie a sú tam potreby, ktoré sa nejakým spôsobom náplňajú pre ľudí inak. Mm-hmm. Ale pre mňa tá... Tá tvorivá zložka, že tam vkladáš aj zo seba, aj z toho, čo tebe príde kľúčové a variuješ to a ideš podľa tých ľudí, alebo oni udávajú tempo a rytmus, je pre mňa ten rozmer, ktorého sa nechcem zdať. Hovoríme vlastne o tom, že je to akoby nejaká pozícia freelancera. Človeka, ktorý začal vlastné podnikanie, ktorý si ide svojou cestou. A potom je tu, keďže pohybujeme sa v tom revíre tej práce alebo nejakého pracovného vzťahu alebo živobytia ako takého. A ľudia možno, ktorí budú pozerať toto video alebo sa dostanú k nejakým materiálom o freelancerovi alebo si prečítajú knižku Freelancerovo manifesto, tak si budú klásť otázku, ak sú zrovna v tom zamestnaneckom pomere, že či je to pre nich zrovna tá cesta. Lebo ja teda, samozrejme, keď som o niečom presvedčený, že to je dobré, tak mám takú potrebu to šíriť ďalej, he? Že teda je to také nejaké anielum, ktoré šírim ďalej a poďme všetci, buďme freelancermi. Ale ono sa to asi nedá, že predsa len napriek tomu, akokoľvek atraktívne to znie, všetko, čo tam ten freelancer má, slobodu, flexibilitu, kreativitu a tak ďalej, tak asi nemôžeme byť všetci freelancermi. Ťažko sa mi s tým súhlasí, ale súhlasím s tým, že to tak je. Pre akých ľudí tá pozícia nebude vhodná? Kto sa v tom nenájde a pre koho bude možno zaujímavejšie zostať alebo nájsť si ten klasický, štandardný, trvalý pracovný pomer? Áno, súhlasím s tebou, že typologicky sa na to určite všetci nehodíme. Premýšľam teraz, že či to uchopiť z pohľadu, že pre koho nie. Skôr mi tam príde pre koho áno, lebo to viem zase z toho svojho pohľadu. Ale spája sa mi s tým aj to, že ľudia to vedia čiastočne simulovať. To znamená, že nech by urobili zásadný krok, tak vedia si to vyskúšať, ako narábajú s tým časom, ktorý si vyčlenia na tú... teda ak sú v pracovnom pomere voľnočasovú aktivitu v úvodzovkách, že ako by im to šlo a nakoľko by boli efektívni a disciplinovaní, nech si to vyskúšajú. Čiže vzdať sa telky, vzdať sa možno takých tých nejakých povýrazení večerných, lebo proste ten čas, ktorým na to zostane, bude hlavne teda večer alebo skoro ráno by bol. A nech to nejaký čas simulujú, že ako to so sebou vedia riešiť. Toto mi tam príde také akože z toho pragmatizmu na vyskúšanie. Vlastne stať sa freelancerom na skúšku. Počas práce. Áno. A vnímať tam, že čo to vlastne znamená istých vecí sa vzdať, hoci prinesú nejaký efekt, ale vždy je to o tom životnom postoji. A rozhodne si myslím, že je to skôr pre ľudí, ktorí pestujú rituály a sú zvyknutí byť dôslední a nie zodpovedno za tie rozhodnutia. Určite by do toho nemali človek, ktorý prokrastinuje takým tým spôsobom, že všetko tlačí pred sebou a všetko má čas a všetko na poslednú chvíľu. Toto si viem predstaviť, že by bolo zničujúce. takže očakávať od seba ten výkon, lebo myslím si, že to nie je len o tom, že freelancer robí všetko rád. Ako, aj freelancer musí robiť agendu a riešiť aj veci, ktoré sa mu napokon nemusia chcieť. Ale majú napríklad svoje termíny a treba to tam proste dodržiavať a rešpektovať. Takže toto tam treba brať ako tú časť, že hoci to nerobím rád, je to taký ten test na to, že potrebujem to urobiť. Patrí to k tomu, lebo tá práca nie je vyskladaná iba z tých roztopašností, ako sa niekomu mohlo zdať. Pekne povedané roztopašnosti. Dobre, takže vlastne podľa toho tvojho rozprávania, tak ľudia, ktorí sledujú toto video, tak si môžu urobiť teda nejaký test, nejakú skúšku správnosti, že či tá freelancerská práca alebo vôbec tá pozícia, začatie toho, akoby pre nich to práve. Keby sme sa možno pozreli
na taký nejaký formát, v ktorom sa tá práca odohráva. Aké, skúsme sa trošku baviť o tom, aké máš prostredie, kde pracuješ, pracuješ z domu, aké vybavenie, zariadenie k tomu používaš, že také, takéto zázemie, ktoré asi ten freelancer tiež takisto potrebuje mať a nezaobíde sa bez neho. Takže skús to popísať nejak. Čo, kde to, na akom hracom poli sa vlastne pohybuješ? A som rada, že si to takto zadefinoval, lebo je to kľúčové, mať to vymedzené. A ja síce môžem s tým notebookom chodiť po celom byte a byť chvíľu tam a tam, ale zase myslím si, že mať extra veľké pohodlie pre prácu znamená, že sa budem ulievať. Čiže určite nesedím s notebookom na pohovke a mám vyložené nohy, to nie je. To je zaujímavé, no. Jedna štatistika, ktorú som nedávno čítal, hovorila, že práve hodne veľa homeworkerov pracuje v pyžamku, v župančeku z pohovky. Osobne si teda myslím, že to asi moc na výkonnosti toho človeka nepridá, ale ako sa hovorí, proti gustu žiaden disputát, ale u teba to asi takto nefunguje. Nie, rozhodne nie, lebo to tak človeka zvádza, že aj keď čítame napríklad knihu, ktorá má takú výpovednú hodnotu, že potrebujeme s nej nasávať, tak keď ju čítame pred spaním večer v posteli, tak predpokladám, že v tej pamäťovej stope do rána toho veľa nezostane. Mm. Čiže toto je ten efekt, ako mať pre prácu vyhradený aj priestor, aj podmienky. A ja teda tých pracovník mám niekoľko. Pracovné miesta, zaujímavé. Čiže nie len jedno, ale viacero. Áno. Skús viacej o tom. Čiže doma mám v dome pracovňu, kde mám teda pracovný stôl, kde je počítač a pripojenie na siete a všetky tieto záležitosti. Knižnicu, regál so šanónmi, proste klasická, ako keby to bola kancelária, kde teda je uspôsobená na domáce podmienky, že tam mám tam takú tú atmosféru, ktorú tam potrebujem a je tam aj pohovka. A rodiny príslušníci do nej samozrejme smú. Ale mám tam všetko po ruke a keď tam zasadnem a zatvorím dvere, tak som v pracovnom priestore. Mm-hmm. Toto naozaj oddelujem. Dvere sa zatvoria a ja pracujem. Mm-hmm. A môj deň vyzerá každý deň inak. Ja takmer nemám rovnaké dni. Mm-hmm. Ale ak som doma, zvyčajne ráno začínam v tej domácej pracovni, lebo klienti ma potrebujú v nejakých iných časoch. Tak robím pre seba napríklad to, že ja do tej pracovne vstupujem, ako keby som šla do práce. Čiže som regulárne oblečená. Je pravda, že nevždy musím mať make-up, ale... Zaujímavé doplnenie. Áno, ako s tým make-upom narábam, takže ak vychádzam z domu, tak je nevyhnutný, ale možno v tej domácej nemusím tak deň začínať. Ale rozhodne si tam nenosím jedlo a nejem za počítačom. To som zo začiatku praktizovala, to som zrušila, to je zlý návyk. Káva alebo čaj. Ale áno, pitný režim. Ale zase mám to tak zo sebou vybavené, lebo určite poznáš ten moment, že zasadneš a stratíš pojem o čase a ty sa teraz 90 minút alebo možno aj 120 dní pohneš z toho miesta. Takže určite si tam nepostavím celú fľašu vody, aby som stala. Bola nútená niekam urobiť nejaký pohyb potom. Áno. Takže aj toto vnímam, lebo také tie zásady o tom, že tú koncentráciu udržíš tak na 90 minút a potrebuješ zmeniť, tak toto si tam strážim. Mm-hmm. Takže v tom domácom prostredí to mám také ideálne. Takže sú tam nejaké rituály, s ktorými akoby ráno začínaš. Ja teda tomu rozumiem a celkom tá psychológia, ktorá sa za tým skrýva, je mi zjavná. Prečo to robíš ty? Čomu to pomáha podľa tvojho názoru? Že tá dôležitosť nejakého, samozrejme vieme o ranej hygiene, raňajky a tak ďalej, ale teraz logika. Prečo ísť len v podstate zo spálne do obývačky a byť primerane oblečený, ako by som išiel do práce? Čo to mení v tvojom nastavení v tej hlave? Je to presne ten moment, kedy sa prepneš do modu, že ideš podať výkon, ktorý si vyžaduje tvoje sústredenie a pozornosť. A ja neviem, asi by bolo v rozpore sedieť tam v pyžame a chcieť podávať ten výkon, neviem, ale toto môže byť individuálne. Ja dodržiavam také tie elementárne zásady o hospodárení s energiou a o tom, že poznám svoje krivky výkonnosti a napríklad ráno rituálne nikdy nezačínam tým, že otváram maily, pokým tam naozaj nie je nejaká urgentná správa, ktorú čakám. Lebo tú najkvalitnejšiu energiu investujem do tvorenia. Čiže ja o sebe viem, aký je môj biorytmus,
impuls a ako to mám, aby som naozaj, keď ráno začínam, nieraz začínam už o pol 8 alebo o 7 prácu, ale končím nieraz o 10. Samozrejme, že nie nepretržite, ale aby som ja bola pre klienta aj o 9 k dispozícii, teda v tom večernom čase, ja si tú energiu potrebujem rovnomerne rozložiť. A uspôsobiť ten deň tomu, že čo ma čaká. A keď opúšťam vlastne túto domácu pracovňu a idem do koučovne, ako volám pracovňu, kde sa stretám s ľuďmi. To je druhé pracovisko nejaké, ktoré máš? Áno. Tak je pravda, že nieraz si tam ten notebook vezmem, lebo ak na niečom pracujem a mám prestoje, tak ten čas využívam. Ale toto je zase miesto, tá koučovňa, kde sa stretám s ľuďmi a kde som im k dispozícii. Čiže tam to nie je o tom výkone pracovnom, ja versus počítač, ale ja kontra tí ľudia. A to je teda bratislavská koučovňa a mám takto isto koučovňu aj v Stupave. Čiže vlastne miestnosť, kde sa stretávam s ľuďmi a kde teda podávam ten iný druh výkonu. Jasne, takže v podstate máš akoby tri pracoviská. Máš nejaké, nejaké svoj home office, homework, kde pracuješ a nejaké dve koučovne. A tvoja práca ale nezostáva len z nejakých príprav, odpovedania na mailov a práce s ľuďmi, ale ty si hovorila, že si vlastne aj speaker, že robíš prednášky, workshopy a tak ďalej. Čo toto pracovisko, alebo v úvodzovkách pracovisko, lebo asi nemáš nejakú vlastnú miestnosť, alebo ako to máš? Máš niečo, kde robíš workshopy, alebo si povedzme prenajímáš na väčšie akcie niekde nejaké miesta a tam to organizuješ, alebo ako je to s týmto? Ako mini workshopy obsiahnem v koučovni, že preusporiada sa tá miestnosť, ale ak robím väčšie formáty, tak zvyčajne je to o tom, že hosťujem. Čiže niekam ma pozvu, ale než do toho idem, chcem ten priestor vidieť, potrebujem ho zavnímať. Čiže vlastne zoznamujem sa s ním vopred. Nevravím, že som natoľko senzibilná, ako keby niekto od Feng Shui prišiel a cíti všetky tie energie, ale potrebujem to tam nejakým spôsobom situovať a vnímať ten priestor, takže sa s ním zoznamujem vopred. Ak si ho vyberám ja, ten väčší, že si ho chcem prenajať, tak opäť obdobný prístup. Prídem, chcem ho vidieť, chvíľu v ňom pobudnúť a vedieť si to predstaviť, ako to tam pre tých ľudí nejakým spôsobom náranžujem, aký typ sedenia zvolím, aká atmosféra sa tam dá vytvoriť. A to teda závisí od toho, čo konkrétne idem pre tých ľudí robiť. S obľubou využívam miesta, ako je napríklad ranč v prírode, alebo nejaký taký priestor, kde sa dá spojiť to, že sme aj v interiéri, ale môžeme ísť do exteriéru, kde je napríklad les, voda, príroda. Takže na tie väčšie formáty to potom riešim takto. Dobre, v tej poslednej vete si vlastne spomínala, keď sme sa bavili o tých priestoroch, že častokrát si akoby prizývaná alebo pozývaná na rozličné akcie. A to je v podstate pre človeka akoby v tvojej branži veľmi dôležité. Byť viditeľný, dostať sa do pozície, kedy ťa ľudia poznajú, čiže v podstate dá sa povedať, že si vnímaná ako expert v tej svojej oblasti. A to je pre každého podnikateľa, nech už podniká v akejkoľvek branži, veľmi dôležité. Ľudia majú záujem o moje služby alebo produkty a nemusím teda ja, akoby obrazne povedané, obchádzať tie dvere a klopať na ne, ale už tí ľudia za mnou prichádzajú. A v tejto súvislosti sa hovorí s tým, že to sa deje vtedy, keď sa staneš expertom na nejakú oblasť. A v tejto súvislosti sa hovorí o čísle 10 000 hodín. Človek musí akoby stráviť štúdium v nejakej oblasti, aby sa stal expertom, aby ho prizývali. Čiže moja otázka je, že či samu seba vnímaš akoby experta v tom, čo si dokázala, v tom, čo robíš. A ako sa ti podarilo dosiahnuť to, že ťa ľudia poznajú, že ťa pozývajú, že je o teba záujem ako o life coacha? Priznám sa, že vybavilo sa mi toto expertné, lebo som to predtým niekde určite čítala, ale narátané to nemám takto exaktne. Ale tam teraz zvažujem, že či samu seba považovať za experta, lebo v mojom ponímaní expert niekto, kto už má ten druh erudície, ktorá je už taká, že desiatky rokov skúsenosti, ale
tohto pohľadu naozaj sa tej práci venujem intenzívne a naplno a viem sa do nej tak vložiť, že ľudia to oceňujú. Čiže ja vnímam tú spätnú väzbu, že ľudia sa ku mne vracajú a že majú záujem. Takže z tohto pohľadu tam cítim takéto zadozučinenie a naplnenie. To ma poháňa vpred. Že áno, ako ak by som vlastne tie moje služby ponúkala, nebol by o ne záujem, tak asi mi to má niečo povedať. Ale teda ľudia na to reflektujú a chcú, takže to je pre mňa taký ten záväzok zodpovednosti robiť to lepšie a stále na sebe pracovať a vzdelávať sa, rozvíjať a napríklad prichádzať aj s vecami, ktoré, ak ich niekto robil doteraz takto a to zo svojej práce poznáš, tak skúsiť tam experimentovať a ponúknuť niečo iné. Takže v tomto som otvorená tomu, aby som naozaj experimentovala a robím to rada. Takže asi toľko k tomu, že určite s obľubou hovorím, že nepripadám si, že mám nažité natoľko, aby som sa mohla stavať do tej roli, že niekto je taký uznávaný a oceňovaný odborník. Toto mám tak vo výhľade, že ako viem si predstaviť, že raz budem v pozícii, že budem to môcť sprostredkovať a pomôcť niekomu. Mám teraz taký čerstvý zážitok s Marilyn Atkinson, ktorá je v coachingu pojem a je to úctihodná stará dáma. Stará. Má 70 rokov, takže to je relatívne, že či je stará. Ale lieta po svete, učí ľudí a vkladá do toho tak veľa energie a odhodlania, že ten vek tam skutočne nie je rozhodujúci. A teraz, keď som ju zažila na jednom tréningu, tak si tak vravím, že toto je pre mňa tá meta, ku ktorej smerovať, že už máš toho tak veľa z tých skúseností, že to môžeš ďalej sprostredkovať a deliť sa o ne, lebo si tam pre ľudí zdrojom inšpirácie a toho, že ide to dosiahnuť. Takže to k tej prvej časti a k tej druhej teraz nie som si istá, že či si tú niť pamätám. Hej, to bolo o tom, že či sa považuješ za experta a ako si sa vlastne akoby dostala k tomu výsledku, kde si tu na teraz? A to si dobre pamätám na tie začiatky, kedy som sa s tým nejakým spôsobom trápila, že ako dať o sebe vedieť a ako ľuďom sprostredkovať, čo ponúkam. A nešlo to ľahko, lebo vieš, to poznáš, keď povieš, že si psychológ, alebo poradca, alebo mentor, tak ľudia vedia, čo za tým je. Ale keď povieš, že si coach a ešte k tomu dáš, že life coach, teda nespája sa to s tým korporátnym prostredím, a tak to bolo pre ľudí také zavnímať. Myslím si, že dneska je už to povedomie lepšie ako pred rokmi, vďaka za to. Ale myslím si, že tam je také elementárne pravidlo, že potrebuješ dať o sebe vedieť každým možným kanálom, ktorým to ide. Tak ako to napríklad robíš ty, ako to ľudia vnímajú. Čiže po tých nejakých rozpačitých pokusoch, že či teda si dať nejaký inzerát, alebo ako to vlastne propagovať, ako robiť tie ochutnávky, ako ľudí k sebe pozývať, som sa nejakým spôsobom prepracovala k tomu, že potrebujem o tom začať písať. A blog a vlastne pohybovanie sa v tom virtuálnom svete je asi ten najdostupnejší, najefektívnejší. Čiže veľa píšem pre rôzne portály, pre svoj web a snažím sa nejakým spôsobom byť taká zdielná, že nech mi ktokoľvek s čímkoľvek napíše, tak určite na to reagujem, vysvetľujem, rada sa s ľuďmi stretám. Robím presne ako tie úvodné sedenia bezplatné. A to si pamätám z mojho kočeca tréningu, keď sme sa mi na to pýtali, že ako sa etablovať. A ako nám ten náš lektor hovoril, že kade budete chodiť, tak rozprávajte o svojej robote. Myslím, že toto je veľmi dobré, že to hovoríš, pretože ja som v podstate pôvodne alebo prichádzal som z poradenskej a terapeutickej praxe. Prešiel som takouto lektorskou aktivitou a etabloval sa aj ako coach. A myslím, že toto je akoby
veľký priestor pre vylepšovanie pre mnohých lektorov aj koučov. Ono, tá pozícia lektor-kouč je u nás taká kombinovaná, že mnoho koučov robí lektoring a tak ďalej. Ja možno na Slovensku nemám nejakú štatistiku, len pocitovo hovorím, že asi je len veľmi málo ľudí, ktorí žijú len z coachingu, že nemajú nejaké akoby pridané aktivity k tomu, ale že naozaj je dôležité zviditeľňovať sa. Že jedna strana je byť dobrým lektorom, byť dobrým coachom, ale proste asi žijeme v období, kedy bez tej ponuky, ktorú my dávame za seba, coachovia, tréneri, dávame nátrh a zviditeľniť sa, tak jednoducho bez vetra sa ani lístok bez plne a bez marketingu asi nepadne ani žiadna zákazka. Takže to ma tiež akoby vedie k také otázke, že odkiaľ k tebe prichádzajú zákazky, klienti najviac? No určite je najspoľahlivejší zdroj, keď sa šíria referencie. Referencie. Mhm. Referencie, ale potom sú to aj tie spontánne reakcie na to, že niekde si človek niečo prečíta, alebo tam je nejaká súvislosť späta so mnou a človek zájde na moje stránky a napíše cez ten formulár ku mne informáciu. Ale referencie určite asi také. A to platí aj pre individuálnych klientov, aj pre také tie väčšie podujatia. Mhm. Že napríklad nikto ma zažije robiť nejaký workshop alebo na nejakom fóre a povie si, tento človek je pre mňa zaujímavý a pozvem si ho hostovať na svoje podujatie. Jasne. Mhm. Takže takto. Takže tie referencie, tak to som predpokladal. Robíš nejaké veci, alebo takto opýtam sa, outsourcuješ niečo o svojich aktivitách? Alebo koľko z toho, čo robíš sama a ktoré veci? Lebo to je napríklad môj obľúbený autor Tim Ferriss, autor 4-hodinového pracovného týždňa, a ja zaujímavé hovorím, že to je môj cieľ, mať 4-hodinový pracovný týždeň. Práve outsourcovanie považuje za jeden z veľmi šikovných nástrojov, akoby zvýšiť svoju produktivitu. A práve freelancer akoby začína z tej pozície, že robím si všetko sám a skôr alebo neskôr sa dostane do pozície, kedy sa to proste nedá. Ako to máš ty? Koľko z toho robíš sama a je niečo, čo outsourcuje, že to robí niekto iný? A čo to je? Určite áno, súhlasím s tým, že vlastne všetko si robiť sám môže ísť na úkor iných vecí kvalitatívnych, lebo to sa kapacitne obsiahnuť všetko nedá. Uh-huh. Takže určite účtovnícke služby. Uh-huh. Čiže má dobrého účtovníka, nielen mafiáni potrebujú, ale aj ľudia. Hádžeš do nejakej škatuly všetky svoje výdavky a potrebujú byť daňové priznanie, neviem si to predstaviť. Takže toto určite áno. A myslím si, že pre freelancera nie je ľahké vyznať sa v tom, že ty potrebuješ sledovať, aké platíš odvody, aké sú zmeny a všetky tieto veci. Čiže ako na toto je účtovník podľa mňa nevyhnutný, lebo to ti šetrí náramne čas a si v bezpečí, že nič neprešvihneš. Mne sa napríklad stalo, že som pol roka platila do úplne inej zdravotnej poistenie, čo som mala, lebo som tam niečo pomýlila. Takže toto je dobré si nejakým spôsobom určite ošetriť. Grafické služby a marketingové určite áno. Uh-huh. To znamená, že ja ako amatér tam nebudem ten plagát alebo tieto záležitosti vyrábať a rovnako sa to týka nejakých vecí, čo sa týka správy mojej stránky. Uh-huh. A marketing určite konzultujem s ľuďmi, ktorí ho vedia robiť a vedia mi povedať, že ak chcem osvojiť túto cieľovú skupinu, čo je na to vhodná, aký nástroj. Uh-huh. Čiže tieto mi napadajú ako také prvé. To ani nie je práve outsourcovanie, ale také tie momenty, kedy ja zvažujem, že či to podujatie organizujem ja, napríklad môj vlastný workshop. Lebo iná pozícia je, keď ťa niekto prizve a všetko to organizačno-technické zabezpečí. Takže v tomto tiež hľadám človeka, na ktorého by som to vedela delegovať a ktorý by to pre mňa urobil tak, že nemusím sa tým nejakým spôsobom zaťažovať, že ten prístor bude nachystaný, bude tam občerstvenie a tieto veci. Ale to je v takom rozsahu, vždy to závisí od tej situácie. Mm-hmm. Jasne. Ako vidíš nejakú svoju perspektívu alebo víziu, hej? Je to taká tá otázka, ktorú personalisti za blbou kladú. Kde sa vidíš? Kde ste o 5 rokov? Áno, presne tak. Takže kde sa vidíš 5 rokov? Je asi veľa, ale možno o 2, o 3 roky. Kam smeruješ? A priznám sa, že mám tých vízií určite viacero, ale taká centrálna je v tom, že
naozaj som sa našla v tej práci. Mm-hmm. Čiže mňa náplňa jednak tá individuálna klientela a jednak takéto, keď pracujem s takouto skupinou ľudí, čiže s menšou mm-hmm. alebo väčšou, kde samozrejme tá forma zdieľania zase v inej intenzite. Čiže v tomto tak napredovať mm-hmm. a určite, a to je taká tá dlhodobejšia vízia, keď vnímam tých veľkých motivačných rečníkov, mm-hmm. tak mám veľmi neskromnú ambíciu aj ja naplniť nejakú aulu. Mm-hmm. Ale to je výhľadovo naozaj, yes. naozaj na roky. Čiže určite ísť za tým, ako som si to zo sebou vyriešila, ako to mám nastavené mm-hmm. a byť v tom čoraz lepšia a efektívnejšia. Mm-hmm. Čiže ja ten smer mám a viem presne, čo tam potrebujem do toho vložiť a aké mám očakávanie. A teda výhľadovo naplniť tú aulu. A... To je zaujímavá, zaujímavá vízia. Mňa v tej súvislosti napadá ešte taká jedna, možno skôr marketingová vec, s ktorou ja som nejakú dobu zápasil alebo zápolil, keď som začínal. A to je vlastne akoby profilovanie sa firmy alebo teba ako osoby, ako značky. Mm-hmm. Lebo máme firmy, ktoré sú XY alebo ABC a tak ďalej. A v podstate na tom slovenskom trhu, pokiaľ odhliadneme od showbiznisu, kde celebrity sami o sebe sú značkou, ale budeme sa pohybovať v tom našom, lektori, kouči a tak ďalej, tak my tu v podstate taký ten prístup, kedy osobnosť alebo osoba je značkou, je taký neznámy. Máme pár značiek ako Ivo Tomán, napríklad Peter Krištofovič a tak ďalej. Ako si ty toto uchopila, hej, keď si na začiatku uvažovala, alebo ja to mám, nakoniec som to tak šalamúnsky vyriešil, že Martin, prodaj, pomočka Insa, takže je to taký hybrid trošku, není to mm-hmm. úplne ono. Takým príkladom pre mňa sú naozaj tí americkí speakery, ktorí naozaj z môjho pohľadu to majú úplne úžasne zmáknuté po marketingovom, z marketingového hľadiska, promo skvelé, hej, Stephen Covey a celý ten ansábl motivačných speakerov. Takže ako si toto ty uchopila pre seba? Riešila som obdobnú dilemu, mám rovnaký hybrid, ale mám to ako voľnú živnosť, čiže naozaj nemám SROčku ani inú túto právnu formu. Takže vlastne som z pohľadu SZČO, čiže samostatne mm-hmm. zárobkovo činná osoba. Mala som určite na začiatku také rôzne úvahy o tom, že či firmu áno, ale keď som sa na to pozerala z pohľadu toho, že ak ja mám vytvoriť ako zamestnávateľ priestor pre ľudí, ktorých budem chcieť zamestnávať, čo to bude obnášať, tak som to prehodnotila, že do tejto roli sa mi nežiada ísť. Ako mm-hmm. Nechcem byť v roli zamestnávateľa. Takže kriterium zamestnávam nejakých iných ľudí. Tam áno. Mm-hmm. Tak toto nie. A naozaj, a to sú posledné mesiace, som sa prepracovala k tomu, že áno, moje meno je moja značka. Uh-huh. Čiže mám to posadené v tomto, aj keď teda web som nazvala takto a nemám ho nazvaný menom, ale to sú také tie moje úvahy do budúcna o tom, že sa chcem profilovať ako naozaj osoba, uh-huh. ktorá má svoju značku a to uh-huh. je moje meno a to, čo uh-huh. vlastne robím. Vieme to nejak generalizovať a povedať, že tento prístup, kde by freelancer mal vystupovať akoby sám za seba a byť sám sebe značkou, je lepší, alebo by mohli nastať situácie, kedy to není vhodná stratégia? Asi závisí od prípadu k prípadu, mm-hmm. ale v podstate myslím si, že ty ideš vlastne s tou vlastnou kožou na trh, mm-hmm. si tam mm-hmm. one man show, mm-hmm. čiže celé to bremeno je na tebe, celú tú zodpovednosť nesieš ty. Mm-hmm. Keď to už máš štatút firmy, tak samozrejme je tam ten konateľ a všetky tie výkonné aj. Funkcie, je to OK, ale ja to sťahujem na tú pomáhajúcu profesiu, že ty si tam pracovný nástroj, ty nepotrebuješ vlastne výrobnú linku ani nič iné. Čiže z tohto pohľadu je to o mňa ako o človeku. Mm-hmm. Takže asi závisí od predmetu činnosti. Mm-hmm. Je to asi oblasť, ktorá, kde sa nebude dať úplne jednoznačne odpovedať. Prečo mňa to napadlo je, že možno skôr u nás v spoločnosti ako takej existuje taká tendencia nebyť moc viditeľný.
moc sa neukazovať, že sa skôr niekde v zákryte, v úzadí, že možno aj v tých profesiách alebo u tých freelancerov, kde by to bolo žiaduce a vhodné, tak nastupuje taký ten blok, že nie, ako čo, že budem ja seba prezentovať, mm-hmm. sebe si robiť takým a tak ďalej. Áno. Že to si myslím, že tak, to je taká škoda, že potom akoby veľa ľudí sa niekde stratí v nejakom šedivom priemere a možno by sme o nich vedeli, keby povedali, áno, ja Jožko Mrkvička, som tu za svoje služby a stojím si za tým, mm-hmm. aby to ponúknuť v patričnej kvalite. Áno, myslím si, že je to tak. Určite ja som bola na začiatku v rozpakoch, že aby to nebolo samoprezentujúce, prirodzene. To samochvála, smrdí, prodaj alebo všimková, kouč. Áno. Veď v podstate ako koučovie. Ale vezmi si, keď sú úvahy o tom, ako odlišíš dobrého kouča, alebo ako si ho vieš vybrať. Vyberáš si aj podľa osobnosti. A v tomto som si dávno povedala, že áno, je to o mne. Ja som tam ten človek, ktorý tam proste celé, aj ten proces uchopí, aj je tam v dispozícii tomu človeku. Čiže mne sa to neodmysliteľne spája. Meno je značka, to čo robím. Super, takže je vhodné, aspoň teda v určitých profesiách, vystupovať za seba ako za značkou. Dobre, náš rozhovor sa pomaličky blíži ku koncu, keď myslím si, že my by sme vedeli ešte točiť hodiny a hodiny o všetkých možných aspektoch, či už podnikania, alebo konkrétnej práci našej ako koučov alebo lektorov. Keby si mala pred sebou, alebo robila si nejaký krátky workshop pre začínajúcich freelancerov, aké také nejakú esenciu, nejaké doporučenia by si im dala? Že toto sú tie úplne key points, na ktoré treba dávať pozor, na to si treba sa zamerať, aby naozaj si ten človek v tej freelancerskej práci, keď je sám sebe pánom, našiel to svoje. Určite by tam bolo niekoľko, ale to, čo mi tam spontánne prichádza na um ako prvé, nech sa vžijú do situácie, že príde kríza a oni ju budú potrebať prekonať. Že čo im pomôže ísť ďalej, ako to prekonajú tie prekážky, že či v sebe majú tú motiváciu, ktorá je naozaj niekde v tých vyšších hodnotách, lebo tých kríz príde pravdepodobne niekoľko. A oni potrebujú na začiatku vedieť, že čo je zmysel ich snaženia a prečo sa im to oplatí. A samozrejme, nemám za tým iba tú vidinu toho hmotného, ale niekedy to môže byť nejaké pseudociele, ktoré ich tomu môžu poháňať a oni dopredu potrebujú mať asi tú seba motiváciu vyriešenú so sebou. Okay. Super. Ďakujem, Žanetka, za rozhovor a verím, že sa určite ešte niekde na nejakej inej platforme stretneme. Takže ďakujem za to, že si prišla a nech sa ti dá aj sa krásne. Ďakujem.